Spievajúca fontána v Košiciach je najstaršia spievajúca fontána v Československu. Založili ju už v roku 1986. S nápadom prišiel vtedajší primátor mesta Rudolf Schuster. Počas cesty v ruskom meste Vladimír videl niečo podobné a rozhodol sa, že Košice musia mať takýto unikát tiež. Na jej stavbu mal vtedy iba 3 mesiace. Spievajúca fontána tou svojou rozsiahlou rekonštrukciou v podstate omladla. Mne sa veľmi páči to spojenie hudby plus tryskových čerpadiel. Podľa môjho názoru je to jedna krásna, úžasná vec v meste Košice. Spievajúca fontána prešla v roku 2023 až 2024 masovou modernizáciou za vyše 1,7 milióna eur. Po masívnej rekonštrukcii sa Košice píšia najmodernejšou fontánou v Európe. Dokáže premietať obraz priamo na vodnú hmlu a jej trysky reagujú na živé predstavenia z vedľajšieho Národného divadla. Košická spievajúca fontána opäť dokazuje, že história sa dá spojiť s modernou budúcnosťou. Ak budete prechádzať cez Košice, určite sa príďte zastaviť aj tu na spievajúcej fontáne. Pre Myšiak Média, Michal Forgáč.